V októbri sa uskutočnilo prvé stretnutie klientov beauty centra pod názvom Akadémia Kávital, ktorú viedla majiteľka Kávitalu Karin Kováčová. Otváram Akadémiu Kávital a naozaj sa teším na to, že sa môžem podeliť o svoje skúsenosti. A o to ide. Seminár, ktorý by sa mal stať pravidelným, nie je o prednáške, ale o vzájomnom dialógu klientov a poradcov. Zmysel akadémie je práve v tom, že človek na to, aby bol úspešný, aby sa mohol posúvať, aby mohol naozaj zakomponovať zmeny do svojho životného štýlu, potrebuje byť vedený, potrebuje sa vzdelávať. Práve počas akadémie sa klienti mohli pýtať a vzájomne sa nielen podporiť. Som schudla 4 kg, potom zás som štartovala a zás som prestala a zás som štartovala, takže asi 3-krát som už začala. Som spokojná akože s Metabolic Balance veľmi, lebo ma naučil dosť, ale som nedôsledná. Keď som v strese, tak vtedy neuvažujem, čo zjem. A našim cieľom je to, aby sme nemali stres ešte aj z toho stravovania, ale naopak, aby sme boli v pohode, aj keď ideme na nákup, aj keď príjeme do reštaurácie, kde je vyložených 200 druhov jedál a my vieme, čo si vybrať. Akadémia obsiahla viacero tematických blokov. Kto držal dietu? Stretnutie pod hlavičkou Kávital Beauty Centra nebolo len o chudnutí, ale o zmene životného štýlu a zakomponovanie nových návykov. Človek, keď za život vyskúša 3-krát dietu, tak si naruší metabolizmus, že 10 až 12 rokov potom trvá, kým to telo dá do poriadku. Najväčší záujem bol o program Metabolic Balance. Odkedy som tu, od 1. januára, tak dodnes neriešim, že či chudnem. Schudla som 10 kg tuku. A prečo je to tak? Tuto síce prichádza pomaličky, ale zasa viete, že keď niečo prichádza pomaly, je to trvalejšie, máte čas si na to zvyknúť. Mnohým chýba vôľa a výdrž, ale práve o tom je Akadémia Kávital. Každý si mohol po seminári skontrolovať svoje osobné parametre a nastúpiť tak na cestu zdravého životného štýlu, všeobecnej kondície a lepšieho vnútorného pocitu pod dohľadom odborníkov z beauty centra Kávital.